Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí diváci. Začíname sedmičku dnešnú. Sociológovia a biológovia konečne prišli na to, prečo muži a ženy cítia teplotu inak a prečo sú dámy také zimomravé. Ženy, ale aj samičky mnohých vtákov a cicavcov cítia chlad, aby si udržiavali odstup od samcov, čo má zabrániť konfliktom medzi pohlaviami. To ešte sme neskončili, pozor. Samice uprednostňujú útulný teplý brloh, nie len aby sa zahriali, ale aby sa pár od seba aj vzdialil a každý si mohol užiť pokoj a ticho. Samce si zatiaľ intuitívne udržiavajú väčší odstup, uprednostňujú tieň a chlad, čím sa tiež vyhýbajú vzájomnému kontaktu. No čo s týmto si my počneme teraz? To šílené toľkoto informácií, ale uvidíme. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Samotrnka. A Tomáš Hudák. No. To je veľmi jednoduché. Hej, no tak dobre. Pozrite sa, ja som si doteraz myslel, že Kočner a mnohí ďalší, ktorí tam sú a ešte len budú, že si odpikávajú tresty. A oni sa iba schovávajú pred samicami. To nie je také strašné. Dobre začal, zaťal. Áno, ale toto je najväčšia hlúposť, čo to vyskúmali tí veci. Za to, že ja som zimomrivá, tak má môj muž mať odo mňa odstup. Ja som rovnakú hlúposť teraz čítala na internete, že keď budete jesť špagety mesiac, každý deň, ale len špagety, tak na konci mesiaca budete vedieť po taliansky. Samozrejme, že ja to považujem za úplnú hlúposť, ale priznám sa, kúpila som včera špagety pre istotu. Chystám sa totiž do Ríma. Myslím inak, že už ako ženáč som prišiel na to, že tie spoločné spálne, to sa vymyslelo iba zo žiarlivosti. To není z lásky, lebo keď sú tí dvaja pohromade, tak je to dobré na to, že není to pohodlné, ale každý z tých partnerov vie, čo robí ten druhý partner. Aha. A to je vie, že sa ten druhý tiež vyspí na hovno. Ja krátku poznámočku k tomu, čo Olinka povedala, to súvisí aj s týmto, vieš, že môj muž to a tak a tak. A čo si ty myslíš, že tvoj muž je jediný samec? Vidíš? Vidíš? Ešte si aj ty, prepáč. Dobre, no. Ale inak akože naozaj, že aké pokoj a ticho, však u nás je teplo a zima, to je najväčšia príčina rozbrojov. To je moja žena, ja prídem domov, tam je termostat na 5, ja hovorím, preboha, že tu je teplo nejak, čo toto, idem to odstaviť, dám to na 3, žena príde, ježiši, nie je tu nejaká zima, není zima, ide to dať naspäť na 5, my sa takto pretekáme zo 6 krát, končí to tak, že ona pri sporáku, jak tí bezdomovci, vieš, spustený, čo zohrená, ja otvorená chladnička, vieš, toto, príde učiť za elektrínu, my sa tak hádame potom, že pokoja ticho ani náhodou. Inak Milan tiež vo vzťahových veciach tohto typu, hej, teplo, zima, muži, ženy, v podstate jasno a najlepšie to asi pochopíte z takéhoto dialogu. Fero opravuje na dvore auto a manželka na ňo zakričí: Ferino, poď domov! A Fero kričí späť: A čo, som hladný? A žena kričí: Nie, je ti zima!